Ahojte krásky! Dnešné líčenie z mojej série Milujeme make-up bude mačacie líčenie so zlatým odbleskom. Tak poďme na to. Ako prvú použijem túto paletku Smoky od Zoeva a vyberiem z nej tento hnedý očný tieň, ktorý sa volá Sweet Smell a zvýrazním s ním očný oblúčik takýmto spôsobom. Vezmem štetec na tieňovanie očného oblúčika a vytieňujem s ním tieň v očnom oblúku smerom von do stratena. Presne takto. Na čo mi je teraz táto biela ceruska od Essence? Musím zosvetliť stred pohyblivého očného viečka, aby potom zlatý tieň krásne vynikol. Zosvetlím aj spodné viečko. Na rade je tento štetec a tieň Ashes Awake. Tieň nanesiem veľmi opatrne, takto na koniec pohyblivého očného viečka. A tiež aj na začiatok. S týmto šikovným štetcom vytiahnem hnedý tieň smerom von, čo mi vytvorí krásny mačací efekt. Teraz jemne roztieňujem vnútro očného oblúčika, aby sa svetlohnedý tieň s tmavohnedým tieňom krásne prepojili. Tento štetec a znova tieň Ashes Awake mi pomôžu pri prepojení spodného a horného viečka. Štetec na tieňovanie a očný tieň Dust and Memories použijem na zjemnenie prechodu medzi bielou ceruskou a tmavohnedým očným tieňom Ashes Awake. A konečne je na rade zlatá bodka líčenia a to je tento zlatý očný tieň z paletky Pupa, ktorý aplikujem na stred pohyblivého očného viečka, presne tam, kde som nanášala bielu cerusku. Tentokrát nepoužijem žiadnu očnú linku, iba výrazné umelé riasy. Zlatý tieň nanesiem aj na spodné viečko a do vnútorného spodného viečka použijem túto čiernu cerusku. Na rade je moja obľúbená maskara MAC. No a na úplný záver ešte rozjasním vnútorné kútiky pomocou tohto rozjasňovača z paletky Zoeva. No a líčenie je hotové. Ak sa vám páči, určite dajte like a napíšte mi aj do komentára, či to vyskúšate. Vidíme sa v ďalšom videu. Majte sa krásne!